Hnev ako učiteľ. Ústredný motív sná získať magický predmet je súčasťou príbehov rozosiatých po celom svete. V niektorých prípadoch je to žena, kto sa odhodlá na cestu, a v iných je to muž. Hľadaný magický predmet môže byť čokoľvek. Mihalnica, chlb z nosa, zub, prsteň, pierko alebo iný fyzický prvok. Variácie tohto motívu, v ktorom je pokladom nejaká časť zvieraťa alebo jeho kožušina, sa dajú nájsť v príbehoch z Korei, Nemecka aj na Urale. V Číne je obyčajne darcom tiger. V Japonsku býva zvieraťom v príbehu medveď, niekedy líška. V Rusku hľadajú hrdinovia v príbehu bradu medveďa. Jeden z príbehov našej rodiny Dokonca rozpráva o hľadaní chlpu z brady samotnej baby Yagi. Príbeh o polmesačnom medveďovi patrí do kategórie príbehov, ktoré volám otvorené. Otvorené príbehy nenaservirujú jasný prvoplánový obsah, ale umožnia nazrieť do skrytých liečivých štruktúr a hlbokých významov. Príbeh Polmesačný medveď poukazuje na poznanie, že pri hneve a zlosti pomáha trpezlivosť. Jeho najväčšie posolstvo spočíva v návode, čo musí žena urobiť, aby v psyché obnovila poriadok a tak vyliečila aj samotný hnev. Otvorené príbehy v skutočnosti skôr naznačujú, než konštatujú. Nie sú podané prvoplánovo. Treba nad nimi rozmýšľať, aj v rozprávke o polmesačnom medveďovi spodná línia príbehu odkrýva celý model, ako konať a ako sa vyliečiť z hnevu. Treba hľadať a nájsť múdru, pokojnú liečivú silu, návšteva liečiteľky, prijať ťažkú úlohu, vybrať sa do psychického teritoria, kam nikdy predtým nik nevkročil, výstup nahoru, spoznať ilúzie, prekonávanie balvanov a prechod po pod stromy, odložiť staré, svoje vtieravé predstavy a myšlienky, túžbu po odpočinku, nálety vtákov, stretnutie, muen botoke, nepokojných duchov bez príbuzných, ktorí by ich pochovali. Prosiť veľké súcitné ja, trpezlivé krmenie medvedia a vracanie láskavosti. Pochopiť reu súcitnej psyché, Poznanie, že medveď, teda súcitné ja, nie je v skutočnosti krotké a podajné. Príbeh demonstruje, aké je dôležité priniesť toto psychické poznanie dolo na zem do nášho skutočného života. Návrat z hory a naspäť do dediny. Učí, že liečenie nespočíva v jedinej myšlienke či odpovedi. Ale v hľadaní a uplatňovaní toho, čo nájdeme v praxi. Zničenie chlpu. Srdcom príbehu je motiv. Použi toto všetko na svoj hnev a život bude opäť dobrý. Rada liečiteľky, aby sa vrátila domov a správala sa k manželovi tak, ako sa naučila v hore. Príbeh o polmesačnom medveďovi sa zaraďuje do skupiny príbehov, ktorých sa na začiatku hlavná postava snaží zapáčiť alebo uprosiť nejakého zraneného, osamelého tvora. Keď príbeh pochopíme ako symbolické zobrazenie psyché jedinej ženy, zbadáme, že jedna jej oblast je veľmi nahnevaná a umúčená. Predstavuje ju manžel, ktorý sa vrátil domov z vojny. Milujúci duch psyché, teda manželka, sa podujme na úlohu nájsť liek na jeho hnev a zlosť, aby mohli opäť žiť v miery a láske. Toto úsilie sa vyplatí všetkým ženám, pretože lieči rany hnevu a neraz umožní nájsť cestu k odpusteniu. Príbeh je ukážkou trpezlivosti, ktorú musíme použiť na čerstvý, ale aj starý, dlho potláčaný hnev keď začíname hľadať spôsob, ako ho vyliečiť. Hoci proces liečby a vhľad do problému sa u každého líši, príbeh poskytuje niekoľko zaujímavých návrhov, ako sa počas tohto procesu zachovať. Príbeh o polmesačnom medveďovi pochádza z Japonska, kde na prelome 6. storočia žil veľký filozof a princ menom Shotoku Taishi. Medzi iným učil, že sa človek musí venovať psychickej práci ako vo vnútornom, tak aj vo vonkajšom svete. Navyše učil o tolerancii voči každému človeku, stvoreniu a každej emócii. Ocenenie vyvážených emócií je určite aktom sebaúcty. Dokonca aj surové. Nečisté a chulostivé emócie sa dajú vnímať ako určitá forma svetla, ktorá plane, praská a vybuchuje energiou. Svetlo hnevu môžeme pozitívne využiť a osvetliť ní miesta, ktoré by sme za iných okolností nezbadali. A naopak, negatívne využitá zlosť sa ničivo sústredí len na jedno maličké miesto, až kým nevypáli čiernu dieru cez všetky jemné vrstvy psyché, Podobne ako jedovatá kyselina. Existuje aj iná cesta. Všetky emócie, dokonca aj zlosť, sú nositeľmi v hľadu do poznania a niektorí ľudia to dokonca nazývajú osvietením. Náš hnev sa môže na určitý čas stať výborným učiteľom. Môže nám poslúžiť ako niečo, čoho sa tak rýchlo nezbavíme no vyštveráme sa kvôli tomu na vrchol hory. Môže sa stať niečím, čo sa zosobní do rôznych predstav, od ktorých sa učíme, vnútorne sa s nimi vyrovnávame a potom z nich niečo užitočné vo svete vytvoríme, prípadne ich premeníme či opäť spálime na prach. V celistvom živote psyché hnev nie je vec, ktorá stojí o samote. Je to látka, ktorá čaká, kým sa ju budeme snažiť transformovať, rozobrať na kúsky, spoznať a pretaviť na niečo iné. Cyklus hnevu je rovnaký ako hoci ktorý iný cyklus. Narastá, dosiahne vrchol, klesá, zomiera a uvoľní sa ako nová energia. Už len tým, že venujeme problematike hnevu pozornosť, začína sa proces postupnej transformácie. Keď sa človek nechá poučiť svojim hnevom, vlastne ho tým transformuje a rozptýli. Jeho uvolnená energia sa potom vráti, aby ju mohol opäť využiť v iných oblastiach života, najmä pri tvorivosti. Hoci niektorí ľudia tvrdia, že dokážu tvoriť zo svojho chronického hnevu, problém spočíva v tom, že zlosť obmedzuje prístup ku kolektívnemu nevedomiu tej nekonečnej zásobárni obrazov a myšlienok. Čiže ľudia, ktorí tvoria pod vplyvom hnevu, majú tendencie vytvárať stále dokola to isté a neprinášajú nič nové. Nepretvorená zlosť sa môže zmeniť na večnú pripomienku, nostalgiu a v horšom prípade depresiu z toho, ako nás utláčali, ranili a mučili. Jedna moja priateľka, umelkyňa, tvrdí, že si bude hnev nosiť navždy a odmieta akúkoľvek pomoc, aby sa s ním vyrovnala. Keď píše scenáre o vojne, píše o tom, akí sú ľudia skazení. Keď píše scenáre o kultúre, opäť jej vyskočia podobne zlé charaktery. Keď píše scenáre o láske, zjavia sa rovnako zlí ľudia s identickými zlými zámermi. Hnev nahlodáva našu vieru, že sa môže stať aj niečo dobré. Nahlodáva našu nádej. Za stratou nádeje zvyčajne stojí hnev, za hnevom bolesť, za bolesťou muky tých najrôznejších druhov. Niekedy sú to čerstvé, nedávne muky, ale oveľa častejšie pochádzajú z dávnej minulosti. Zo so stavov po duševných otrasoch vieme, že čím rýchlejšie sa človek so zranením vyrovná, tým menej sa jeho následky rozšíria alebo zhoršia. Takisto platí, že čím rýchlejšie dostaneme traumu pod kontrolu a vyrovnáme sa s ňou, tým rýchlejšie sa jej zbavíme. Predstavme si svoje pocity, ak si v detstve zlomíme ruku a ešte o 30 rokov neskôr nie je poriadne zahojená. Pôvodná, možno už dávno zabudnutá trauma dokáže postupne narušiť ostatné systémy a rytmy v tele. Napríklad imunitný a kostrový systém, pohybový aparát a tak ďalej. Presne takto je aj pri starých psychických zraneniach. Mnohí ľudia sa nevenovali vyliečeniu pôvodnej traumy v čase jej vzniku, buď z nedbanlivosti, ľahostajnosti alebo z ignorácie. Muž sa síce vrátil domov z vojny, ale pretrváva v ňom pocit, že jeho telo a mysel sa ešte stále nachádzajú na nepriateľskom území. Keď budeme skrývať hnev, následok traumy a nebudeme hľadať odpovede, nebudeme pátrať po príčinách a spôsobe, ako s ním naložiť, po zvyšok života sa zabarikádujeme v jednej miestnosti ktorá je preplnená žialom a zlosťou. Nie, to nie je spôsob, akým by sme mali žiť. Dokonca ani prechodne. Za prekonaním bezmyšlienkovitého hnevu sa nachádza pulzujúci život. Ako vidíme v rozprávke, chce to len uvedomelé úsilie skrotiť a vyliečiť takúto zlosť. Musíme sa na to podujať. Musíme sa odhodlať tým skrátka prejsť. Krok za krokom.